se jmenuji Ondra Kozák a vy posloucháte Atta Music Podcast, český audioseriál pro muzikanty. Ahoj, vítám vás u poslechu 15. dílu podcastu, který od začátku roku 2018 chystám. Od druhého dílu má formu rozhovoru, které jsem vedl se zajímavými hudebníky. Hned ve třetím díle jsem vyspovídal Henricha Nováka, slovenského dobristu, významného muzikanta. Ten byl před pár lety natolik akční, že sám udělal několik rozhovorů s dobristy pro již nefungující Radio Velvet. Jeho relace se jmenovala Obrázky z krajiny Rezolent a jedním z Henrichových hostů v tomto pořadu byl i Peter Sabadoš. Henrich mi nabídl tenhle rozhovor pro odvysílání v rámci Atta Music podcastu a protože si myslím, že je zajímavý nejen pro dobristy a hráče na pedal steel kytaru, je právě rozhovor Henricha a Petra Sabadoše obsahem tohoto dílu. Než se ale na rozhovor dostane, chci se s váma podělit o pár čerstvých zážitků z právě skončené jihočeské bluegrassové dílny, kterou jsme s Ralfem Schutem pořádali kousek od Strakonic. Pokud se nepletu, tak to byla v jižních Čechách první akce tohohle typu a moc jsem nevěděl, do čeho vlastně jdeme. Ten nápad vznikl na popud jedné místní kapely, která vyjádřila přání, jestli bych se nezúčastnil jejich soustředění. A protože se to konalo v areálu, který umožňuje ubytovat asi 200 lidí, tak jsem si řekl, že by s náma ten víkend mohlo strávit pár, třeba 5 až 10 nadšenců do bluegrassové muziky z jižních Čech. Na naše dílny, co děláme na Rejvízu a na Slovensku, už v minulosti pár jihočechů zavítalo, ale dobře jsem věděl, že v jižních Čechách jsou muzikantů mraky. Taky mi někdo řekl, že jihočeské nátuře odpovídá asi něco ve stylu mám tě rád, ale jestli mi něco chceš, přijeď ty za mnou. Takže když se nakonec na dílnu přihlásilo 30 účastníků, byl jsem sice příjemně překvapen, ale zároveň to vlastně dávalo dobrý smysl. Musím říct, že většina účastníků byli až neuvěřitelně milí lidé a dílna podle mě proběhla výborně. Náš sobotní koncert se taky líbil skupině tanečnic, které tam trávili víkend s náma a myslím, že jsme pro bluegrass získali zase pár nových faninek. Trochu méně nadšená byla správcová areálu, která je spíš zvyklá na děti a školy v přírodě. Takže když se mnou procházela po skončení pokoje a další místnosti, které jsme používali, řekla, že takhle špinavé to ještě nikdy po nikom nezůstalo. Moc jsem nechápal, o čem to mluví, a tak jsem jí raději doporučil k návštěvě několik hudebních festivalů a jam sessionů, které jí jistě dají možnost poznat ty křehké duše hudebníků a taky schopnost nahlížet na námi zútulněnou klubovnu a těch pár fleků od piva trošku s nadhledem. Podílně jsem ještě navštívil opět Pavlínu Jíšovou, kterou jsem zpovídal v minulém díle podcastu. Pavlína má sice svých hudebních aktivit poměrně dost, ale projevila zájem zavrousit opět do vod bluegrassu a má pocit, že bychom s Ralfem Schutem měli být u toho. Tak uvidíme, co z toho bude, ale jestli vás to zajímá, stejně jako další hudební věci, které chystám, dám vám o tom vědět mailem, když mi pošlete svoji adresu. Nejlíp prostřednictvím formuláře na webu ondrakozak.com. No a když jsem se pak večer vracel do mlžných podzimních jeseníků, kde s rodinou žijeme, celkem jsem získal pochopení pro takovéto nadšení přeživších, které vídáme v očích lidí, co váží cestu zdaleka na dílny, které děláme tady u nás na Rejvízu. Na příští rok už je chystáme a jejich termíny a brzy taky informace a přihlášky najdete na webu atamusic.eu. Konkrétně to na jaře budou dílny Zlatohorská hudební horečka a jeseňský shuffle, kde učíme na všechny bluegrassové nástroje, takže basu, kytaru, mandolínu, dobro a na tom jeseňském shuffle potom banjo a housle. V jeseníku chci taky v příštím roce začít dělat klubové koncerty spojené s povídáním s místními zajímavými osobnostmi. Hodně lidí mi v poslední době děkuje za tyhle podcasty a mě nezbývá než říct, že je mi potěšením samozřejmě. Chci taky poděkovat těm, co v minulých týdnech přispěli na jeho provoz, a to jmenovitě Ondrovi Šrámkovi, Slávce Franclíkové a Jardovi Kasíkovi. Moc vám děkuju. Pokud se vám podcast líbí a taky byste chtěli přispět, nejjednodušší je, když půjdete na stránku atamusic.eu/podcast a tam se dozvíte, jak na to.
Na webu atamusic.eu taky najdete tabulatury, výuková videa, pomůcky pro cvičení a taky odkazy na playlisty na Spotify, kde pro vás vybírám muziku, co by vás možná mohla zajímat. V tomhle díle uslyšíte rozhovor s Peterem Sabadošem, to je výborný slovenský muzikant, který mimo jiné hrával třeba s Pavlínou Jíšovou nebo Frantou Nedvědem, ale spousta lidí ho také zná a obdivuje pro jeho studiovou práci. U Sabika, tak se Petrovi mezi muzikanty říká, už totiž vzniklo mnoho zajímavých desek, a to nejen z bluegrassových vod. Tenhle rozhovor je jiný nejen proto, že ho vede další výborný slovenský dobrista Henrich Novák, ale taky proto, že je prokládaný skladbami ze sólové desky Petera Sabadoše Stroj času, která vyšla v roce 2014. Dobrý večer, vážení priatelia. Vítam vás pri počúvaní ďalšieho dielu Relácie o dobre, ktorá má názov Obrázky z krajiny Rezolend. Dnes som si pozval hostia, ktorého by som vám rád predstavil. Je ním jeden z najvýznamnejších slovenských hráčov na tento nástroj. Takže ja by som privítal dnes Petra Sabadoša. Ahoj, Peťo. Ahoj, všetkých vás zdravím. No a začneme hneď prvou otázkou. Ako si sa vlastne dostal k tomuto nástroju? Tak v prvom rade ďakujem, že si ma zavolal na takýto krásny projekt. K tomuto nástroju som sa dostal z dôvodu toho, že bolo veľa gitaristov. Sme hrali s Emilkom Formánkou, v podstate sme začínali na Prašiakoch, v Bratislave na Ostredkoch. Už ako 10-12 ročný som hral na gitaru. A potom vznikla kapelka, kde hral aj Emil samozrejme a volala sa Kaskáda. A ja som tam hral na gitaru a čakal sa ďalší gitarista z Vojny. Proste zrazu kapelník Martin Murín, ako si dobre spomínam, mi povedal, že by som mohol hrať na dobro. A to som vôbec nevedel, čo to je. Mňa by zaujímalo, keď si sa prvýkrát stretol s dobrom, čo si si o tom nástroji pomyslel? Jako zaujalo ťa to zvukom, alebo si si povedal, toto je môj osudový nástroj, alebo si to len tak, ako povedal si, že to skúsim a
potom ťa to zaujalo, alebo ako ťa to oslovilo? No, ako som vravel, už nemal som na výber a keďže som chcel hrať a bola to taká jedna z možností, tak keď som videl prvýkrát Dobro, myslím, že to bol Janko Bratinka, ktorý hral na tento nástroj, ako ktorý som si mohol ohmatať. Samozrejme, že som videl Fešákov, ako Fanda Patek hral na Dobro, ale nikdy som sa tým smerom nejako neuberal. Až keď bola načrtnutá táto možnosť, to som mal 15 rokov a samozrejme, že ma to uchvátilo. Potom som stretol ešte Henricha Nováka, asi poznáš. Áno, ďakujem, toho sa poznám. S ním stretávaš každé ráno. Stretávam ho každé ráno, áno. Pred zrkadlom. No a to bolo ďalšie, veľmi veľká spriaznená duša, ktorý mi pomohol tým, že som zistil konečne, ako sa ladí tento nástroj. Minimálne, čo sme nemali ako kde zistiť, takže to bolo veľmi úžasné a veľmi nápomocné. Dobre, povedz mi prosím ťa ešte niečo o tvojich hudobných plivoch. Keď si hovoril, že s Dobrom si sa stretol v 15, takže už si zrejme hral na nejaký nástroj. Máš nejaký základ v rodine? Hrali tvoji rodičia alebo tvoji súrodenci? Alebo... Moja mama spievala v zbore. A už je veľmi pekne, že vraj. A myslím, že tie uši som pochytil po nej. A teda sluch, otec nie, ten nehral. Ale hlavne som sa dostal k muzike tým, že sme mali chatu pri Dunaji a tam sa hrávalo na gitarách stará tramská muzika. A čiže také tramské pozadie ako väčšina... Veľmi silné tramské pozadie. Uh-huh. Myslím, že ešte dodnes si pamätám kopec pesničiek, ktoré keď niekto zahrá, tak sa mi to vynorí niekde vzadu a som schopný dokonca ešte aj text nejak zaspievať. No a teda späť k tomu, ako som prišiel vlastne k tomu Dobru, v 15 som išiel potom na brigádu, zakúpil som prvé Dobro práve od Janka Bratinka a to bol článek. A potom druhé Dobro, ktoré som mal od článka, tak opäť sa mi vrátilo pod ruky po dlhých rokoch. Takže ty si mal potom ešte vlastného článka, áno, od pána článka, ktorý potom asi niekoľko rokov, nejakých 3-4 roky potom zomrel, mám taký pocit. No viem, že už nie je medzi nami, nepamätám si presne kedy. Ešte potom viem, že ty si mi prenechal jednu brigádu s novinami, roznášať noviny. Áno. A vtedy som si zarobil na Dobro, ktoré si mi ty predal. Vtedy si mal taký originál školský model. A to som predal tebe? To si predal mne. Vážne? Áno. Vidíš, tak toto som si nepamätal. Tak, ale áno, bolo to originál Dobro. Volalo sa to, že Hound Dog. A bol to taký študentský model, máš pravdu. To bolo moje prvé seriózne Dobro vlastne. Tak. Tak a potom ja už zase opäť neviem, komu som to ja už posunul ďalej. A už potom prišiel nástroj do rúk, tiež si mi k tomu dopomohol, lebo si mal Schierhorna a ja som si brnkol ešte na Dobro od Sullivan Meader a potom som si jednoznačne objednal, lebo nakoľko predtým som mal objednané Dobrá rôzne, ale nakoniec v 96. roku mi prišiel Schierhorn a odtedy ho mám až do dnes. Thank you.
Máš ešte nejaký iný nástroj v súčasnosti, na ktorý hráš? Ja som počul, že máš nejaký svoj model, že ti určitý výrobca, ktorého spomenieš ty, vyrobil tvoj model dobrá. Povieš nám niečo o tom? No celé to bolo tým, že už dlhšie roky vyučujem workshop v Hustopeče a je to výborné ako dielňa. Oslovil som Františka Furcha, či by urobil nejaký model taký, ktorý by sa priblížil tým žiakom, bol by dostupný finančne, hlavne by fungoval. Proste nemusel by to byť veľký zázrak, ale za určité peniaze by dostali aj samozrejme určitú kvalitu a tým pádom, že Furch to robí sériovo, tak keby vyrobil proste model, ja som mu to aj celé načrtol, všetko sme porobili, je to taký hybrid medzi Schierhornom a medzi môjim ako myslením, neviem, ťažko povedať, no určite som čerpal zo Schierhorna. Proste si dal, povedal si si nejaké svoje špecifikácie, hej, niečo, čo ti vyhovuje. Áno, vyrobil prototyp a týmto skončilo, nakoľko nemá čas na to, aby vyrábal. Takže sa to nedostalo do nejakej väčšej výroby. Ale ty si spokojný s tým nástrojom. Nástroj hrá výborne. Na prototyp hrá fantasticky, výborne, som s tým veľmi spokojný. Má inú farbu zvuku, nakoľko nie je to celojavor, vrch je spravený zo smreku. Čiže smreková doska smreková a telojavorové? Telojavorové, áno. A zvláštna kombinácia. No tak ja som ho počul, nástroj hrá naozaj veľmi pekne. Ty si na ňom nahral aj niektoré zo svojich skladieb na tom tvojom novom projekte? Áno, áno, toto dobro sa ozve v skladbe Funny Day, čiže Veselý deň. Oh,
Aké boli tvoje prvé kapely, v ktorých si hral, alebo tvoje také najzávažnejšie kapely, ktoré v priebehu tvojej hudobnej histórie sa nejak tak akoby jednak zapísali do povedomia ľudí. Už si spomenul kapelu Kaskáda, to bola zrejme tvoja prvá kapela, ktorej si začínal. To bola prvá kapela. Potom, ako keď si tak spomínam, tak tam boli rôzne kapely country žánru, ale to už... Rôzne také tie projekty mladosti, hej? Áno. Malo to rôzne názvy, ja už si to ani poriadne nepamätám. No viem, že jeden čas si bol člen Fragmentu takisto, takého toho úplne prvého. No tam sme sa mi nejak vystriedali. Tam sme sa vystriedali hneď na začiatku. My sme sa takisto vystriedali aj v skupine Zrnko. Aj v Zrnku. S ktorou si ty potom dosť aktívne hrával a tá sa zapísala do povedomia ľudí, myslím, dosť zásadne. Viem, že ty si napríklad hrával s Pavlinou Výšovou. Trebárs, to si spomínam. Áno, to bol tiež veľmi krásny čas pre mňa, pretože som sa venoval len muzike a s Pavlinkou som cestoval asi 3 roky a nahral som s ňou jedno CD v proteným křesle a to bolo presne tak, že sme to nahrávali live, čo ma strašne baví a bolo to úžasné. No ale samozrejme dôležitá kapela vznikla, najprv bol, že Forte Grass, tam bol Ferko Pech a ešte iní ľudia, potom sa to pretvorilo, až to skončilo ako Grasshoppers. Mm-hmm. A s Grasshoppersom som fungoval vyše 10 rokov, aj sa natočilo CD Dobrá správa. Hlavne sa použil materiál zo starého Zrnka. Toto je tá nadväznosť, že to Zrnko preto zostalo dosť vo mne zakorenené, pretože tam boli krásne slovenské texty a teraz sú naozaj znova žiadané aj od ľudí, aby mohli hrať slovenskú muziku, pretože bohužiaľ nie je tu také zastúpenie slovenských textov ako tých českých. Takže... To je pravda. Možno si v niektorej z ďalších relácií obrázkov z krajiny Rezolent pustíme aj to CD Grasshoppers. Potom by som ťa zase zavolal, aby si nám niečo o tom povedal. To by sme špeciálne už hovorili o Grasshoppers, ktorý naopak po 10 alebo 12 rokoch opäť znovu, nie že vznikol, ale tak sa vrátil na scénu trošku uvoľnený. Čiže máte taký reunion teraz? Hrali ste nejaké koncerty? Áno. A bolo to krásne. A uvidia vás trebárs diváci aj v tejto nasledujúcej sezóne, ktorá bude budúci rok? Určite. Takže snažite sa, že zostať na tej scéne. To by som už nehal na ten druhý pokec. Dnes nejdem do roboty, hrám v izbe plnej vôni. Ako dobre mi je, keď mi v uchu zvoní. Nedelná chvíľka jazzmanie, nedelná chvíľka jazzmanie. Synkopy k tomu noty hrá. Aj s kľúčom huslovým. Mám z neho dobrú skicu a na papier notový vyrobím jazzmenicu. Vyrobím jazzmenicu. Jazzová nezbednica hrám, až mi v prstoch brní. Tak ako kvety v máji, rozkvitne kalich prvý. Budem jazzovom ráji, budem jazzovom ráji. A tam hrám. Svetový král tónov jazzových. Nikto nemá
že sa zmráka v mojich tóninách. Vyšiel sused na ulicu, hrám a ešte netuším, že okno mi rozbije, vraj ho to ruší z nedelnej chvíľky poézie. Z nedelnej chvíľky poézie. Nedelnej chvíľky poézie. Dobre. Poďme ešte k tým tvojim začiatkom. Čo ťa ovplyvnilo z tej zahraničnej scény? Povedzme, boli nejakí konkrétni hráči, ktorých si počúval, alebo nejaký hudobný štýl, alebo čo ti nejakým spôsobom dalo najviac? No úplne prvá skladba, do ktorej som úplne sa zamiloval, bola Manzanita. Tony Rice, Manzanita. Veľmi náročná skladba, ale nedalo mi, musel som proste stále, do toho som zabrdal a nakoniec som sa to ako tak naučil, ale neviem to ani dodnes poriadne zahrať, však to je jasné. A úžasne melodicky bol Mike Aldridge, to bolo samozrejme s tvojou pomocou zase. No ale ty si potom v tom prípade ďalší dobrý vzťah, ktorého Mike Aldridge ovplyvnil, lebo ja som bol jeden. Rob Ikes je ďalší, o ktorom viem, že začal hrať na dobro vďaka Mikeovi Aldridgeovi. No áno, lebo proste posunul tie možnosti toho nástroja trošku do inej sféry, než sme boli zvyknutí počúvať predtým, alebo než sa vlastne na tom bluegrassovom hudobnom... On mal takú zvláštnu školu, také vykreslené tie guličky, ešte neboli tie tablatúry. Áno, taký diagram. Taký diagram, áno, áno. A môžem ti povedať, že tá škola mne veľmi pomohla, pretože napriek tomu, že to vyzerá na prvý pohľad veľmi divne, nemá to žiadne časovanie. Áno, časovanie, nejaké, áno. Nejaký notový záznam. Čiže nutí toho adepta, toho hráča si napočúvať tie skladby za prvé a za druhé ten diagram ukazuje ten pohyb s tým želieskom, čo je v podstate úžasná vec, to málo ktorá škola dokáže tak. Tak to bolo to prvé a potom mám taký pocit, že ešte dodnes mám v podstate z prvej platne, ešte keď bol Flaxedo Flaxology. Áno, čiže takže Jerry, tie skladby Douglas, mám hej? Asi skoro všetky stiahnuté a mal som ich tak ešte, že som si pustil platňu a som ju hral až od začiatku, až celú do konca. To bol ako taký rituál, proste tým som sa človek sa rozohral. Tie prvé Jerryho platne boli taký taká škola každého. To už bola nadstavba, myslím si, k tomu Aldridgeovi, lebo on už to teda posúval trošičku ďalej. Bolo to úžasné. A potom samozrejme sa objavil Rob Ikes a to už bol úplne nový svet, ale to už posúvame o desiatku rokov ďalej. Tých 10 rokov ďalej. Dobre, takže vedel by si si spomenúť, povedzme, čo si počúval v takomto období? Počúval si teda pravdepodobne to, čo bolo dostupné. No silno som bol ovplyvnený Tony Rice, Grisman, ale prvé, čo bol Seldom Scene. Tak to bola muzika, ktorú som počúval cez zrnko. Potom už začali Newgrass Revival, nakoľko bol Fragment. Mm-hmm. Ale okrem toho všetkého... Niečo z iného žánru, trebárs? Čo ťa baví? Čo ťa bavilo? To prišlo veľmi, veľmi neskôr, ale hlavne dlho som počúval Tonyho Rice'a. Vlastne taký ten new acoustic music, to ma úplne chytilo. Potom jedného času som dokonca hrával na basgitaru, hral som funky, slepovacia basgitara a s Peťkom Stankovičom, on potom mal takú kapelu, že Akonto. Uh-huh. A s nimi som, ale to som nikdy nevystupoval, iba som s nimi hral. Potom som sa chcel učiť hrať na basu, tak som išiel do ľudovej školy umenia. To ale ani neviem toto. Mal som bezpražcovú
bas gitaru a proste tak nebol som schopný... Na nástroj, ktorý nemá prašce. Áno, nebol som schopný tak rýchlo čítať noty a intonovať, takže to bolo dosť, dosť... Tak som tam prestal chodiť, ale veľká škoda, pretože by mi chýbala práve táto harmonia, nakoľko ja som samouk, všetko som sa učil sám. Toto som sa ťa chcel takisto opýtať. Takže v podstate ty si to všetko vydoloval. Hej? Ten tvoj, to tvoje hudobné, jakoby, tá tvoja hudobná cesta je cesta samouka. Počúvanie, zapisovanie. Všetko som študoval, hej, pomaličky zapisoval, ako sa presne tajmovo, ako môžem povedať, že ešte možno pred 10 rokmi som mal vážne problém zapísať skladbu, nakoľko to štúdium toho, že mi to nikto nevysvetlil, jak to spraviť, tak som sa to všetko musel sám naučiť, až som potom prišiel na to, že konečne viem niečo po sebe prečítať, lebo väčšinou som si to napísal a nemalo to žiadne dĺžky nôt. Hej, hej. A potom si hľadal, že čo to teda vlastne malo. Ale ja som ten moment, som, nechápem, ako som to vedel vždy prečítať, že som to otvoril aj po mesiaci a proste som to presne vedel, lebo som to mal silno napočúvané, ale keďže toto stratíš, tak už nie si schopný a sa neposunieš nikam. A keďže už teraz hrajem pomerne veľa znôt, tak je to úžasné, že môžem otvoriť stránku a zahrám proste tú skladbu, ale prichádzam k tomu, že keď tú stránku zavriem, tak tú skladbu proste nezahrám. Tak si to nepamätáš. Nepamätám si to a to musím znova to robiť tak, že memorovať tie skladby, že keď tak už sa to naučím. A samozrejme nikto z nás nie je taký ten, ktorý by ako plynulo čítal noty a dokázal pri tom hrať, nehovoriac o tom, že na to dobro sa musíš pozerať, že áno. Dá sa to, ale je to také dosť kruté. No, takže treba to sa naozaj naučiť na spamäť tie veci, hlavne základné melódie. Dobre, takže a máš niečo, povedz mi ešte, máš niečo nejakú obľúbenú kapelu alebo obľúbený žáner hudobný, ktorý počúvaš teraz, v súčasnosti? Aj. Alebo počúvaš vôbec? Máš vôbec čas na to? Tak toto je presne ten moment, kedy už ja nemám čas počúvať, nakoľko keď niekto príde, nejaká kapela do štúdia, tak mesiac je mojou najobľúbenejšou a najpočúvanejšou kapelou. Áno. Čiže každý mesiac alebo každý druhý mesiac počúvaš mám vždy inú obľúbenú kapelu, ktorú počúvam, takže treba len mixáž, keď trvá, čo viem, 5-6 hodín jedna skladba, tak si vie človek predstaviť, koľkokrát si ja musím pustiť, aby som... Ale strašne rád si ešte vypočujem Jerry Douglasa aj Rob Ikesa, ale to už veľmi opatrno, už to myslím, že keď to je tak 3-krát za rok, tak to je maximum. Hej, čiže to je také špecifické, aby si bol v obraze, že čo sa na tej dobristickej scéne deje. Áno, asi tak, áno. A niečo z nejakých iných žánrov? Máš nejakú obľúbenú kapelu, trebárs nejakú, alebo nejakého hráča, čo ja viem? No keďže som presedlal trošičku na iný nástroj, tak objavuje sa tam strašné množstvo muzikantov. Thank you.
týmto sa dostávame vlastne k tomu tvojmu ďalšiemu nástroju hudobnému, tak povedz nám niečo o tom. Tak začalo to tým, že som išiel s Robom Neuserom prekladať do Nemecka k pánu Müllerovi, ktorý vyrábal steel gitary. A on riešili sme niečo ohľade bass gitár a tam som objavil tú steel gitaru, tak som si len tak sadol a trošku brnkal. Samozrejme, že predtým som mal ešte kapelu takú, že Telegraph, kde hral Julko Ebers na potom. Na steel gitaru, áno. Na steel gitaru, takže už som vedel, o čo sa jedná, a na lap steel samozrejme som už hrával, tak som si tam tak brnkal. A mal som toho času aj peniaze na to, mi spravil výbornú cenu, tak ma nejako na to natiahol, že však by som si mohol kúpiť taký ten základný model. Hovorím, však to bude jednoduché. Hej, čiže nebolo to tak, že si počúval styl gitary a povedal si, že toto by som chcel robiť. Skôr si sa k tomu dostal v súvislosti s tými... Ja som tie styl gitary skoro ignoroval. Mm-hmm. Nakoľko hovorím, dobro, to je tá najväčšia vec, ktorá je. A toto som tak ignoroval, tak som to bral trošku bokom. Ale potom, keď som to tak započul, hovorím, však bolo by zaujímavé. A môžem ti povedať, že jak som kúpil túto styl gitaru, tak... Myslím, že 3 až 4 mesiace som mal žalúdočné krče. Že som nebol schopný na to zahrať absolútne nič. Absolútne nič. To bolo niečo úplne iné ako dobro. Úplne iný svet. Mm-hmm. Mal som tú steel gitaru 5 rokov. Teraz som zakúpil americký model Buddyho Emmonsa Lashley 2. A je to ozaj výborný kus. Je to E9 ladenia C6 a tu už... Čiže dva manuály pravdepodobne. Dva manuály, je tam 12 pedálov, ktoré sa môžu rozšíriť skoro na 16 pedálov a už prišiel toľko to... Toľko pedálov obhospodári, to znamená čo? Čiže máš pedály na šlapanie, a, tak doprava, doľava? Pravý pedál je volum pedál, teda už sme odišli od toho dobra ako samotného. Ale nevadí, stále sme ešte pri... Čiže sme pri tých slidoch a prstencoch. Hej. Slide a prstence zostávajú všetko. Pravá noha dole je volum pedál, ľavá noha sú obhospodaruje na E9 ladení 3 pedále a potom sú 4 kolené pedále, ktoré mám ja. A ako náhle prejdeš na druhý manuál, tak zanechávaš tie prvé 3 pedále a máš ďalších 5 pedálov a plus ďalšie 2 kolené. Mm-hmm. A ten synchron je dosť strašne dôležitý, čiže tam sa to učí úplne tón po tóne. A teraz mi povedz, tie pedále, funkcia je proste preladiť strunu, hej? Čiže si schopný preladiť strunu hore, o pol tóna, dole o pol tóna, aj o tón hore vyššie, o tón, áno. Dole o tón. A môžeš zárovno tlačiť dva pedále a plus dva kolena, čiže ty dokážeš preladiť... Tak to sa dá. Áno. Ty dokážeš 8 strún naraz mm-hmm, preladiť. Mm-hmm. A to už si zase niekde inde. To každým preladením znova sa mení celá stupnica, celý ten obrázok sa mení. Mm-hmm. A tu je to, čo už mne chýba, ozaj škola, ako teóriu, aby som teda trošičku našatol tú teóriu, a naučil sa trošičku tej harmonie, pretože takže tu tam už sú ďaleko je... bohatšie možnosti. Za prvé, manuál má 10 strún, predpokladám, že? 10 strún, to znamená, že 10 strún naladených do nejakej sekvencie, áno. Ktorú si schopný rozladiť a popreľaďovať na úplne inú. Áno. Úplne iné niečo. Hej. Áno. Behom jednej sekundy si niekde úplne inde. Takže to, aby si sa zavrel do izby. Vieš čo, je výborné, ako ten štýl, dá sa využívať aj štýl dobra, čo zase je taká trošičku lepšia pomoc, že s tým želieskom dokážem rýchlejšie hýbať ako ten, čo začne hrať len na styl gitaru, pretože nevie, že tieto možnosti ešte existujú. A samozrejme, ako môžem úprimne povedať, že zvládnuť nástroj je jedno aký, pod 10 rokov je nemysliteľné. Myslím, že 10 rokov je základ, aby si pochopil, a ďalších 30, 40 až nekonečno je, aby si urobil svoj vlastný repertoár, čo mi dodneska tak trošku chýba. Takže konečne pracujem na tom, že si idem urobiť repertoár pesničiek takých, že keď sa ma niekto spýta, tak proste mi na to niečo zahraj. A väčšinou sa mi stalo to, že som zahral nejaké solo, ktoré mu vôbec nerozumeli, a pochopil som to už aj pred x rokmi, ak som začal vyučovať, lebo tým, že som začal vyučovať, tak som sa začal sám učiť. Samozrejme, to tak a vždycky. A základ je melódia. Proste jednoduchá,
pekná melódia. Áno, a nájsť jednoduchú melódiu na tak zložitom nástroji pravdepodobne vôbec nie je jednoduché. Nie. Ešte sa ťa chcem spýtať z takého technického hľadiska. Viem, že keď hráš na dobro, tak väčšina toho zatlmenia tých pazvukov všelijakých sa deje ľavou rukou. Hej. To znamená, že máš ruku položenú na strunách, držíš neželiesko, tým sa pohybuješ, vydávaš teda áno. Vydávaš tóny a tými prstami za tým želieskom vlastne tlmíš. U tej steel gitary, pokiaľ mám také povedomie, ja na steel gitaru nehrám, tak neviem, len sa chcem spýtať, je to v podstate tak, že sa hodne tlmí, ale zatlmujú tieto pazvuky šelijaké aj pravou rukou, hej? Toto ti nerobilo problémy? Aj, hlavne pravou rukou sa zatlmujú a to bolo to jadro toho celého, že to hranie je úplne niečo iné, mm-hmm. Preto som si myslel, že ak zoberiem želiesko a šup to tam nejako už zahrám, predsa však už hrám na dobro nejaký ten rok. Presne, toto je zvláštne, lebo úplne. Mňa sa takisto veľa ľudí pýta, že či hrám aj na pedal styl a ja vždy tvrdím, to je proste úplne iný nástroj. Úplne. A je to teda z tejto našej rodiny tých slajdových nástrojov, ale myslím si, že naozaj je to iný svet. Tak máš čo robiť? No držím ti palce. Je tam to, že tá pravá ruka to môže blokovať celé ako otvorenou dlaňou a prstom, alebo proste tým, že priložíš znova ten istý prst, ktorým si brnkol, priložíš naspäť a on ti zatlmí tú strunu. Áno, to je niečo podobné, jak sa v súčasnosti objavilo na dobro takéto, že hovorí sa tomu odborne, že hand blocking. Oni to majú z tej stylitary. Alebo pick blocking, takto. Áno. Hej. Čiže akoby tlmíš tie tóny aj tou pravou rukou, teda tými prstencami, ak nastupuješ na tie struny. Zrejme to bude mať nejaký súvis. No, v každom prípade musím teraz rozdeľovať to cvičenie na cvičenie na dobro, rozdeliť na steel gitaru a tým pádom sa zvyšuje počet najazdených hodín a keďže zhruba by bolo príjemné 2 až 3 hodiny denne, tak tým pádom je príjemné 5 až 6 hodín denne hrať. Mm-hmm. Takže pre teba by deň mohol mať aj 30 hodín a stále by si mal čo robiť.
Dobre, keď sme pri tom, poďme na chvíľku naspäť k tomu dobru. Keď sa teda dostaneš k tomu, že cvičíš na dobro, čo robíš? Máš nejaký režim vypracovaný, alebo máš nejakú predstavu, kam by si sa chcel dostať? Cvičíš stupnice, alebo proste rozklady, alebo nejaké postupy? Teraz by som mal ako pravý lektor presne povedať to, čo vždy hovorím svojim žiakom, tak sa rozcvičím, že? Áno, tých 5 presne. Až 10 minút, že okay. Pravá ruka, ľavá ruka. Potom si prehráš stupnice. Potom si prejdem stupnice, potom si ich prejdem v terciách. Áno, čiže nejaké cvičenia, nejaké. Ale pravda je taká, keďže sa človek strašne ponáhla, tak rovno otvorí to, čo treba a hneď ide, alebo teda teraz posledne som sa zastihol pri tom, že znova sa vraciam na začiatok k pánu Aldričovi, keďže on hral na dobro 6 strune, na 8 strune a dokonca aj na pedál steel guitar, tak myslím si, že je to ten môj najväčší učiteľ a po tých, môžem povedať, 25-30 rokov znova idem na začiatok. Čiže trošku sme zabudli aj na to, že ty vlastne hráš aj na 8-strunový nástroj. Máš aj 8-strunové dobro? Áno, nemám dobro, rád by som ho mal, teraz na to pracujem, ale mám tú tzv. Havajskú gitaru prerobenú. Takže gitaru prerobenú na 8-strunný. Na 8-strunný nástroj, tak presne ako ho mal ladený aj Mike Aldrich. Až teraz po tých x rokoch som sa konečne dostal k tomu, že začínam sťahovať tie nahrávky 8 strunného dobra a je to úžasné. Čiže používaš C6 ladenie alebo G6 ladenie. Hej. G6. A povedz mi, keď hráš na 6 strunový nástroj, prelaďuješ do rôznych ladení? Áno. A to je presne v skladbe. Je viacej skladeb, ktoré som nahral na stroj času, na platňu, kde mám podladené dve struny. V podstate to je ladenie, že E11, keďže ja vypustím ladenie GHD, GHD, ale naladím presne gitarové ladenie, tak ako keď chytíš gitaru a ideš E a D, G, H, a tá spodná struna je presne ako na dobré D. Vznikne ti E11 a tam to strašne používam a veľmi dobre sa hrajú práve molové skladby, E-molové, a tam je ten Emol Grasik je na to nahratý, potom táto Funny Day a myslím, že ešte jedna tam je. No a prvá skladba, ktorou začína celé toto CD, je práve na tú 8 strunku, ale nahráta s overdrivom, ako s efektom, jak boostrovaná gitara. A to som použil práve do tejto prvej skladby a už potom to dobro ďalej, čo hrá, je ladené už v normálnom ladení otvorenom G. Yeah.
Máš nejaké plány do budúcna, nejaký projekt ďalší v hlave, alebo nejakú novú kapelu, alebo už si spomenul Grasshoppers, že teda je ten reunion. Áno. Hrávaš so Saným v ako Sunlande. Tie projekty prichádzajú proste tým, že sa niekto ozve a že či si s nimi nezahrám, ale to neberem ako projekt. To berem ako buď živobytie, alebo proste si zahrať, aby človek hral s niekým. Tak si muzikant, takže hráš s kým sa dá. Ano. A máš treba v pláne nejaký ďalší album, alebo pracuješ na nejakých? Keďže na tom prvý album sa mi nedostali všetky veci, takže asi predpokladám Stroj času 2, by aj už začínam na ňom pracovať, čiže som hovoril, každý druhý rok je reálne natočiť CD. Každý rok to nejde, je to strašne veľa práce. Takže každý druhý rok som si povedal, že by som mohol, keďže mám tie možnosti vydať CD, tak som sa do toho aj pustil a samozrejme ďalšie projekty sú spojené so Steel Gitarou a Novým svetom a valí sa to na mňa zo všetkých strán, lebo zisťujem, že ten čas je strašne málo toho času. V každom prípade si toho dokázal za svoju kariéru veľmi veľa. A tvoje meno je známe v spojitosti s týmto nástrojom. Si dokonca držiteľ ceny Dobrofestu. Bolo to príjemné, trošku zvláštne, trošku neočakávané. A tak určite si si ju zaslúžil nakoniec. Áno. Nakoniec to tvoje miesto na tej scéne je nezmazateľné. Dobre, tak my by sme sa asi teda rozlúčili. Som rád, že si našiel čas a prišiel porozprávať niečo o sebe, o tvojej kariére, o tvojich plánoch, o tvojej minulosti. Pustíme si teda zase nejakú skladbu z tvojho nového projektu a budem sa tešiť niekedy na budúce zase. Tak ja veľmi pekne ďakujem za pozvanie, veľmi si toho vážim a hudba je nekonečná, takže neviem, kedy skončím. Asi to budem robiť do najbližšej smrti. Dobre, tak ja ďakujem všetkým posluchačom za pozornosť. Ďakujem Peťovi Sabadošovi za to, že si našiel čas a urobil tento rozhovor. A rozlúčim sa s vami tým našim tradičným, kto nerezonuje, nežije.
To sa už stáva, že v poli tráva uhorí a začne znova rásť opäť nová v záhradách a v okolí. Na nebi spáva ten, kto rád dával nám úsmev, čo hladí vodu, čo chladí na rukách a v dolinách vráca s tou loďou, čo má náhradný smer. Vráca aj cestou, keď chceš, márne ťa hľadám si preč. Viem, že sa vrátiš, viem, že sa vrátiš k nám. Na hrivách koní vietor, čo šumí v korunách. Slyšeli jste rozhovor Henricha Nováka a Petra Sabadoše a taky několik skladeb z Petrovy desky Stroj času z roku 2014. Pokud se vám podcast líbil, pusťte si i další díly a řekněte o něm lidem ve vašem okolí. Nejlíp uděláte, když je pošlete na stránku atamusic.eu/podcast. Díky vám za vaši pozornost a u dalšího dílu se těší Ondra Kozák.